To, takže ahojte, decka, tretiaci, všetci tretiaci, už mi transkript prekladá slovenský jazyk do angličtiny. No, mne bude stačiť nechať otvorenú práve túto konverzáciu. Tak ako som teraz pri tretej dne nahrávam hodinu, a ak sa to podarilo nahrať mi aj na YouTube túto hodinu a púšťam ju aj Bčke, aj Cčke, takže aj vy ste dostali nejakú kontrolnú otázku, či na Teamse alebo na Facebooku v tej našej skupine, ktorú teda máme a kde som vám to možno zavesil, takže podľa toho, ako sa prispôsobíme, prepáčte, len si prekliknem, aby mi to neblikalo, ďakujem. No a pôjdeme teda my ďalej v našich poznámkach. Je to v podstate taká tretia časť témy potom založení Uhorského kráľovstva, nejakého popisu spoločnosti, miest a obyvateľstva. Sme začali teda preberať významných panovníkov, no a práve jedný z takých medzníkov medzi vrcholným a neskorým stredovekom je vláda Ondreja II. Bela IV. Po prijatí Zlatej buly, kde je veľmi posilnená šľachta a moc kráľa je oslabená, tak práve jeho syn Belo IV. Toto tak žne to veľmi zhnité ovocie svojho otca s tým, že krajinu nedokáže brániť a to by asi málo kto dokázal ubrániť pred mongolským vpádom. Bčka, Cčka, toto už prebrali, keďže Dčka nie, tak ja idem len veľmi rýchly. Prehľad spraví z mojej úplne prvej PowerPointovej prezentácie ever, ktorú som robil. Je to práve o mongolskom vpade v Uhorsku. Vy z tohto poznámky nemáte, ale keďže sa hodina nahráva, takže si to dúfam, že budete môcť späť ešte pozrieť. No a každopádne Dčka robte si poznámky a Bčka, Cčka si opakujte. Takže v podstate z počiatku Mongolia bola jedna z najväčších ríšov v svetových dejinách. Vznikla teda začiatkom 13. storočia vo východnej Ázii na severe dnešnej Číny, ktorá sa doteraz volá vnútorné Mongolsko. Zjednotil ich pánko, ktorý sa nazýval že Džingis Khan. Je to však pomenovanie také veľmi ľahké, jednoduché a nie je to meno, ale je to titul. Znamená to chán, čiže vládca, nie že sveta, ale rovno vesmíru. Džingis znamená vesmír. Jeho meno bolo Temujin, treba ho napísať s tým prehlasovaným Y. No a jemu sa podarilo zjednotiť v podstate mongolské kmene rôzne v tejto oblasti a vytvoriť svoju krutou vládou, ale veľmi inteligentnou, ale veľmi krutou vládou veľkú mongolskú ríšu, ktorá po ovládnutí okolitých území aj v Ázii, Strednej Ázii sa dala na postup aj na juh, ale aj na západ. Tu nás v Európe sú nesprávne označovaní ako Tatári, ktorý to bol národ od južného Uralu z oblasti dnešnej ruskej Kazane, tak sa nazve Tatarstan, ktorí sa k Mongolom ako mnohí pridali, samozrejme z donútenia ako Kazaši, Uzbekovia, Ujguri, Tadžikovia, takisto aj Tatári. Keďže však Tatári susedili s Kievskou Rusou a ovládali tie slovanské jazyky, tak či s Poliakmi, či možno so Slovakmi, ak sa stretli, keď sa ich spýtali, že kto ste, hej, to som takto v triede robil, že kto ste, tak každý v šoku, no ja neviem, no ženy, takže vy budete vašu triedu nazývať ženy, hej. Takže vy ste kto, no Tatári, hej, takže nenazvali ich Mongoli, ale tak to boli oni z daného kmeňa, čiže preto máme čo je Tatárska luka, Tatársky vpád a nájazdy Tatárov. V skutočnosti to teda boli Mongoli a tu ako Džingis Khan Temujin zobrazený na čínskej kresbe boli samozrejme vynikajúci chovatelia koní, kočovníci. Dobytku mali o dosť menej ako koní a bežne jedli konské meso. Dokonca dojili kobily, robili z toho ten jogurt kumis, ktorý bol známy. No a samozrejme 3 rokov sa učili jazdiť na koni a strieľať z luku. Dôležitá vec oproti iným národom, cestovali s niekoľkými koníkmi za deň, aj 6-7 koní bežne mali, no a samozrejme cválali plným cvalom za deň viac ako 100 kilometrov, dokázali prekonať, pretože každú hodinu, dve jednoducho presedlali koníky, preložili náklad, jurtu, zbrane, zásoby a vždy 3 kone väčšinu dňa cválali úplne na voľno, takže dokázali vydržať cválať celý deň. Ale zároveň to aj spôsobí nielen to, že sa dokážu veľmi rýchlo presúvať po celej Ázii, ale najmä to, že do Európy, keď potom zvedovia špioni rátajú, koľko ich je, tak rátajú hlavne počet koní, nevedia rozoznať, koľko tam na zohnutých jazdcov a narátajú oveľa väčšie armády, ale to vám poviem potom. No ako ich zobrazovala Otova encyklopédia vojenským dejinám, a lamelová zbroja, dobývanie už aj Kievskej Rusy. Z pochodu, ako sa posunuli teda zo Strednej Ázie, začali dobývať stredoazijské krajiny, Samarkand je už Turkmenistan, Kaspické more, to tu všetko máte, Kazachstan. No, lepšia mapka je potom z ďalšieho tohto atlasu, ktorý máme, tieto knižky z publikácie, ktorú aj potom mám uvedenú v zdrojoch,
týchto poznámkach veľkých, tak oni sa napríklad, čo preskočím, dali aj na postup proti Číne, prekročili teda Veľký čínsky múr a dobili je severné provincie, kde založili mesto Peking a dynastiu Sun. Ju paradoxne porazili potom Číňa v 14. storočí a nazvali sa dynastia Ming, ako podľa nich, podľa Mongolov. No, podnikli aj veľké vpady do južných častí práve tých južných Sungov. No a napríklad jednu z provincií spravoval aj Marco Polo, ktorý bol dobrý kamarát chána Kublaja, kde tam prišli ako benátski cestovatelia a kupci. No a práve on zažil aj potom obdobie alebo veľkú známe udalosti z veľkej pokusu inváziu mongolskej hordy na čínskych lodiach do Japonska, ktoré však boli zmietol tajfún, ktorý Japonci nazvali kamikadze, čiže boží vietor. A na ich pamiatku potom aj samovražední piloti počas druhej svetovej vojny, ktorí utočili na americké lode, sa nazvali kamikadze. Oni samozrejme splundrovali aj Vietnam, časť Thajska, časť Tibetu, pokiaľ sa dalo, a zakladali rôzne chanáty z celej Strednej Ázii. Čagatajský chanát, Biela horda, v Európu už pre nás známa Zlatá horda, čo sme mali v angličtine. Keď dobili Perziu, Ilchanát, a dokonca rozvrátil arabský kalifát. Viete, že križiaci vtedy sa tešili z tejto porážky, nevedeli, čo sa na nich valí. No a práve zo Zlatej hordy bude smerovať útok na Kiev a práve na naše územia. No, oni prišli pre rozvratil Kievsku Rus v dvoch takých voľnách. Prvá pri rieke Kalke porazili Rusov a Kumánov, ktorí pred nimi vždy utekali a práve aj z tejto bitky ušli, nechali Rusov osamotených. Druhé ťaženie roku 1239 vedie synovec Batuchána a vtedajšieho chána Ogotaja, chán Batu, ktorí teda dobíjajú do roku 1239-40 aj Kiev. No a takisto Kumáni utekajú z Kievskej Rusy do Uhorska, kde tiež sľubujú Belovi IV., že budú krajinu brániť. Po splundrovaní tých severných území dobíjajú teda Kiev, ktorý ste videli na viacerých kresbách, rekonštrukciách, ktorý ničia, takže tam naozaj desiatky rokov nikto nebýva, nežije spálené mesto. Tu sa delia na dva prúdy, na severný a južný, severný do Poľska a južný do Uhorska. Tento severný, nemusíte toto všetko vedieť, podrobne zaútočí na Poľsko, ktoré nemá kráľa, a im prídu na pomoc aj ich dovtedajší nepriatelia, či z Moravské zbory alebo rád nemeckých rytierov a Sliezsko Henricha Pobožného a templári, všetko vedené Konradom Durinským. Oni sa stretnú vo veľkej bitke pri mestečku Lehnica alebo Legnica na západe Poľska. Poľská historiografia, aj mnohí budú vám tvrdiť, že Mongoli sa otočili kvôli tomu, že sa prvýkrát stretli s ťažkou obrnenou feudálnou jazdou. Oni však už pred bitkou boli dohodnutí, že ten menší prúd sa potom po nejakej koristi z Poľska stočínajú do Uhorska. Na tejto krásnej diorame stretnutie veľmi stará do nemeckých rytierov a mongolského tiež vysoko postaveného jazdca. Pekne vidno inak, ako sú jazdci s tými lukmi, šípmi, ale aj ťažká jazda, ktorá samozrejme tiež má luk a šíp, ale používa klasické kopie a lamelovú zbroj. Naoproti toto sú samozrejme teutónsky rytieri. No, samotný vpád do Uhorska, mali bráni sa spolia na to, že Karpaty ich zastavia, takže kráľ poslal Palatína, tu už viete, kto je Diony s malým vojskom, avšak oni sa doslovo preliali cez všetky tie priesmyky Karpatoch, no a porazili aj to vojsko a doslova sa rozliali na tieto nížiny uhorské, takže král proti ním vyrazil, kde ich chcel zastaviť na rieke Tisa, nestihol prísť a stretol sa s nimi v bitke na rieke Slana. Samozrejme, insurekciu, ktorú on vyhlásil, to už viete, čo je, šľachta odignorovala na základe Zlaté buly Ondreja II. Skôr si opevňovala svoje hrady mesta, aby sa ubránili. No a na pomoc mu okrem križiackých hradov a jeho kráľovského vojska prišli najmä mesta, čiže určite aj Štiavničania bojovali v bitke na rieke Slana, ktorá v angličtine sa nazýva Battle of Mohi. No a tu v podstate postavili tábor, bránili jeden most, avšak tá riečka sa dala ľahko prebrodiť na severe, kde bol okrem brodu ďalší most. No a pred Mongoli teda podnikli prvý útok, celý deň bojovali o ten most, no ale počas noci prešli hlavné zbory, hlavná horda zo severu, zaútočila nad ranou, obklúčila tábor, ktorý zasypávali ohnivými strelami. No a takýmto spôsobom v podstate potom uvoľnili to obklúčenie. Odtiaľ sa podarilo prebiť len Belovi IV. So svojou kráľovskou gardou, ale všetci ostatní tam zomreli v tejto bitke. Belo IV. Skúsenosť, ako keby ste do Trakov stretli, uteká cez Nitro, lebo tam sú korunovačné klenoty, do Rakúska, či dostane azyl a uteká ďalej. Oni však sa ubránime, hej, to ešte nevie, čo ich čaká. Do Chorvátska, pretože chce loď, a tak ako do Trakovia nemajú radi slanú vodu, tak aj on sa zastaví až na ostrov Dalmácie, očaká, že Európa a celý kresťanský svet budú zničené. Mongoli potom celý rok Uhorsko plienili, ubranili sa len kamennými hradbami opevnené mesta, ktorých veľa nebolo. Tipujeme možno Trenčín,
Nitra, že sa možno ubránili, možno Bratislava, hrady na horách, niektoré boli vypálené. Zatiaľ máme hypotézu, že Štiavnicu vypále, vtedy určite kamenné hradby nemala. A je krásna legenda, zachovaná krásna povesť, ako Mongoli po vypálení Štiavnice sa snažili dobiť hrad na Sitne, ktorý sa bránil celé toto obdobie, ktoré tu oni zostali, pretože dúfali, že tie zlaté strieborné poklady sú ukryté tu. Volá sa Zvonárik od svätého Iliu. Bohužiaľ nemám čas, aby som vám to čítal. Odporúčam Povesti z Pocitna od Jozefa Horáka, ktorý túto zaznamenal. Ak niečo by malo byť z našich deň sfilmované, tak zo stredoveku určite tento príbeh fantastický. No, Mongoli boli veľmi krutí pri tých obliehaniach, hádzali katapultami do miest aj mŕtvoli obrancov, pomáhali, tak napomáhali šíreniu moru, ktorý tu prichádza v tomto období, práve to obdobie čiernej smrti v našom, na našom území. Priamo v dôsledku vyvraženia obyvateľstva alebo utrpenia hladomoru, ktorý nastal potom, zahynula minimálne tretina obyvateľstva Uhorského kráľovstva. V niektorých oblastiach celé dediny, celé mesta, takže bolo to treba riešiť. No a práve aj to obliehanie Sitnianského hradu prerušilo aj celý tento plienenie Mongolov a možno usadenie sa na našich území, zachránila smrť hlavného chána Ogotája. A tak po smrti sa všetci tí chánovia z tých nájazdov vracajú naspäť do hlavného mesta, hlavného tábora Karakorumu vo vnútornom Mongolsku, kde každý z nich dúfa, že bude zvolený za nového chána. No a do Európy sa už nikdy nevrátili. Časť z nich, ktorí tu zostali na juhu Ruska a Ukrajiny, vládli ako pre nám známa Zlatá horda až do 16. storočia. Oni sem občas prídu ako vazalovia Osmanskej ríše a potom ich zvyšok bude už len na Kryme udržaný chanát krymských Tatárov. Takže to sú takéto zvyšky, že po tých Mongoloch, ktoré tu prežijú až do 18. storočia, keď je Krym pripojený k ruskému cárstvu. No aj tak tých Tatárov potom Rusi presťahujú na Sibír a tí Rusi, ktorí sa tam usadia, preberajú ich obliekanie, spôsob obliekania, ale hovoria po rusky. Takže aj dnešní Tatári, ktorí ste mohli vidieť napríklad aj pri obsadení Krymu ako dobrovoľnícke jednotky proruské, tak sú v podstate potomkovia Rusov a nie týchto Tatárov. Dôsledky vpádu pre Uhorsko alebo pre celú Európu. Samozrejme, v Uhorsku sa hlavne stavajú už potom len kamenné hrady a hradby v mestách. Oni vedia, že sa Mongoli vrátia. Nevedeli si presne, že by sa nevrátili, že by to nevyužili. No, druhá vec je tá, že to vyvraždenie obyvateľstva Uhorska spôsobuje hlavnú vlnu kolonizácie po mongolskom vpáde a až teraz do Štiavnice prichádza druhá vlna Nemcov a zakladajú sa nové mesto od Bystrice, Kremnice a tak ďalej. Na Spíš prichádzajú na Gemer, takže hlavná kolonizácie. Pozor, nie len Nemecka, prichádzajú z Poľska, z Čech obyvateľia, čiže je to také trošku pestrejšie. Druhá vec zaujímavá, kvôli ktorej táto látka, mongolská ríša, je zaujímavá pre Čínu, pre Rusov, pre Američanov, naozaj toto látka, ktorá sa učí všade, aj Betlov mohy sa učí na celom svete, tak je tá vec, že Mongoli zavádzajú v tej svojej ríši obrovské celá Severná Ázia, niečo, čo sme nazvali prímeno Pax Romana, rímsky mier. Je mier, ktorý je však z donútenia, totalitný, autoritatívny a všetci sú ticho a nebojujú, pretože sa boja, pretože by ich jednoducho vyvraždili a terorizovali. Takže Mongoli mali svoje náboženstvo boha Tengriho a rôznych duchov a démonov, vetra a trávy a neviem čo, všetkého stepy, ale boli nábožensky tolerantní. Čiže kto sa im podrobil, tak mohli byť kresťania, moslimovia, čokoľvek. Ne? No a vďaka ním sa v podstate takto tie obchodné cesty, hodovaná cesta, stali bezpečnými. Keďže Mongoli mali tiež záujem, aby tam prúdili rôzne výrobky po celej tejto trase, tak takto sa na ten dvor Kublaj chána Kublaja dostali nielen strikovia Marka Pola, ale potom aj on a strávi tam 20 rokov. Takže keď sa on potom aj vráti a popisuje všetko, čo zažil, tak vo väzení v Janovemu nechcú mu veriť a jednoducho kniha Milión opisuje fantastické veci. Čo je však dôležité, keď Marco Polo keď tam cestoval, tak oni boli prepadnutí, neviem, či nejakými Ujgurmi alebo Tadžikmi, Turkmenmi, ale keďže mali oni pečať od takú drevenú paličku s znakmi Kublaj chána, že majú ochranu priamo samotného veľkého chána, tak keď prišli do najbližšej posádke, do najbližšieho mesta s Mongolmi, tak oni, kde kto vás prepadol, v ktorej časti, pri ktorej rieke a tak, tak oni tam jednoducho poslali trestnú výpravu, poslali tam 10-tisícovú hordu a keď nenašli tých banditov, tých zbojníkov, tak vyvražili všetky dediny tých Tadžikov, Turkmenov na širokom okolí, pretože oni ich museli podporovať. Takže jasné, že potom nikto sa nepostavil. A preto je to vlastne vec, že ako udržať ríšu a ako neudržať ríšu, ako ju pokaziť, že čo jej chýbalo. A do toho sa či Rusi, či Američania učia, že ako ovládnuť, ako držať tie svoje nové územie, ako ich dobiť,
ale zároveň čo urobiť, čo nerobili Mongoli? Chýbala im kultúra. Takisto posledný z veľkých chánov Timur Chromy, prezident Tamerlang alebo Tamerlán, takto ponikol niekoľko invází do Iránu, zase do Samarkandu a Arabov. No a tým, že potom Mongoli v podstate ich vlastne tú ríšu doslova prebrala zase tá ríša Ming, čínska, a zvyšok dobili potom neskôr postupne Rusi. Tak napríklad arabský kalifát oslabili natoľko, že rozdrobili osmanskí Turci. Títo rysujú svoju vlastnú osmanskú ríšu, ktorú už poznáte, budeme sa o nej znovu učiť. No a oni ovládajú obchod s korením, ale aj s Áziou celý ten obchod. Takže monopol pre Európu je vlastne obmedzený, takže pre námne západnú Európu je taká motivácia hľadať cestu do Indie západným smerom. No a vidíte tento krásny rok 2005, neviem, možno ste sa vtedy narodili, alebo ste mali rok 2, neviem. Tak bola moja prvá prezentácia ešte starej budove, kde som bol jeden z dvoch, troch učiteľov s pánom profesorom Holubom a Čížom, ktorí sme vedeli toto robiť a mne sa prvom podarilo táto téma spraviť. Takže história magistra Vitre, učiteľka života pre celý svet, táto téma. My sa však vraciame naspäť k našim poznámkam slovenským, ktoré sú vo Worde, možno raz aj video natočím, kde budete to mať v nejakej prezentácii lepšej, zaujímavejšej. Belo IV. Sa vracia teda do Úhorska po mongolskom vpáde. No a začína samozrejme s obrovským budovaním hradov, ja to trošku ešte priblížim, máte väčšie písmenka, že niektoré obrázky zväčším. Takže nákresy tiež, ako je, toto je naozaj tak strašná vec, že na tých Tatárov, nesprávne nazývaných, budú spomínať povesti, príbehy, a či sem prídu Turci, či krímski Tatári, aj tak všetkých budú nazývať Tatárov, tak ako na západe ich samozrejme budú nazývať ako, samozrejme, Húni a nejak inak. Tak bude to naozaj také strašné spomienky, že sa ich budú báť. Takže keď sa vracia Belo IV., tak začína s masívnym budovaním kamenných hradov. No a samozrejme ideálne v kopcoch, v horách. Čiže paradoxne, čo vidíte, 7 hradov, 7-hradská, ale na nížinách sa neoplatí vám na nížine stavať. Možno niekde, kde je tu vodný hrad. Ale tie hlavné kamenné hrady sa stavujú, vidíte, na území v podstate najmä Slovenska. Takže naozaj my sme taká meka hradov. Určite nemáme, ak niekde budete čítať, že najväčší počet hradov na počet obyvateľov jednoznačne vyhráva Wales. Takže oni sú najviac. No, takisto nemecká kolonizácia, ktorá je taká samostatná, tá kráľ to vyslovne iniciuje a pozýva veľvyslancov do Nemeckej ríše, do Čiech, aby pozvali mladé rodiny, najmä baníkov, ale teraz hocikov, sedliakov, remeselníkov, nech osídlia celé oprázdne krajiny v úrodnej krajine. Takže naozaj sa mnohí vysielajú tzv. Lokátorov, to som si vždy sa hovoril, že to by som chcel byť, že ma vyšlo ako objaviteľa do, nie, objaviteľa krajina, do krajiny, že ktoré územie vybrať, osídliť. Presne by som vybral to, čo naspíši, že pod Tatrami a máte hneď veľa zásoby železných rúd a medí a slovenský raj, ale pritom môžete pestovať plodiny na tom Spíši. Takže toto je veľká vec a Belo IV. Samozrejme okrem budovania hradov nemeckej kolonizácie pokračuje z rozdávaním privilegií mestám, Banskej Bystrici napríklad a tak ďalej. No ale práve oslabenie Uhorska využívajú naši západní susedia, a to je vtedy akurát sa osamostatňujúce Rakúsko s Rudolfom Habsburským, ktorého už dobre poznáte. No a tu strácame časť územia okolo Hainburgu na tzv. Marchfelde alebo Moravskom poli, kde sme v bitke pri Kresembrune roku 1260 prehrali. No a najmä veľké boje proti Čechom, proti Zlatému a Železnému kráľovi Českému, Přemyslovi Otakarovi II. No, kde sme tiež prehrali tiež v roku 1260 a zase sme prišli o veľkú časť územia od Uherského Brodu a Uherského Hradišťa na západ až po Biele Karpaty, ktoré Česi zaberajú a nazývajú, až dodnes sa toto územie nazýva Slovácko. Takže aj seriál Slovácko sa nesúdi, je v podstate územie, ktoré obsídli Moravania, ale v podstate oveľa silnejšie, lebo do teda 13. storočia tam žili Slováci. No na obrázku z Men at Arms Osprey Publishing House o uhorsko, stredovekom Uhorsku máte uhorského rytiera, chorvátskeho ľahšieho jazdca a kumánskeho lukostrelca. Inak kumáni pred bitkou pri rieke Slana ušli a ušli do Rakúska. No ale čo je zaujímavé, oni sa po tom mongolskom vpáde zase vrátili a nejako sa im tu podarilo prežívať, majú svoje tábory. No a keď práve po viacerých ďalších panovníkoch, potom ďalšom panovníku nastupuje ďalšie, ktoré som vybral, Ladislav IV., prezývaný práve kumánsky, ktorý úplne degraduje kráľovskú moc. On chodí do týchto kumánskych táborov hrať kocky, popíjať víno, laškovať, smilniť s ich nejakými kur
kurtizánami, tak v podstate kráľovská moc totálne upadá. Všetky aj on, ak má nejaké boje, bojiny sú len proti nejakým šľachticom, ktorí v podstate si uzurpujú moc a dokonca z tých kniežat sa tí magnáti stavujú vládcami vlastne z veľkých území Uhorska, ktoré tu majú. No a takto, keď on zomiera, tak naozaj Ondrej III, ktorý sa snaží tú krajinu pozvihnúť, už je naozaj neskoro a za tých len 11 rokov vlády, kým on zomrie a nezanechá vlastne potomka žiadného, ani po praslici, ani po meči, tak s Ondrejom III končí dynastia Arpádovcov na uhorskom tróne. Následne začína veľmi komplikované obdobie, viac ako dekáda, keď boj o trón, Uhorska vedú Česi, Václav III, ktorý je zvolený uhorskými stavmi za kráľa Uhorského, však zomiera a viete, že končia aj Přemyslovci, no a tam zase tiež budú do toho vstúpať Luxemburgovci, do toho vstupujú Rakúšania, ktorého tiež čas šlachty zvolí Ota Rakúskeho za panovníka, lenže pápež vyberá úplne nového panovníka z neapolskej dynastie, pôvodom z Francúzska, z dynastie Anžu alebo Anžuovcov. My budeme mať len troch panovníkov, jednu dámu vládnúcu len veľmi krátko, ani ju nerešpektujúcu, čiže to veľmi ľahké si zapamätáte, Anžuovcov sú to len dvaja panovníci. Prvým bude Karol I. Robert z Anžu alebo Karol Robert z Anžu. Vidíte, že veľmi dlhá vláda, roku 1308, ho pápež vyšle z jeho neapolskou armádou, ktorú dokáže jeho loďstvo preniesť sem do Dalmácie, do Chorvátska. No a chorvátski báni mu ponúknú podporu a práve tí magnáti, ktorí tu sú, trošku to zväčším z Atlasu, z Ameriky, od Roberta Paula Magoči, historika Atlas of East Central Europe, poce tuto Babiničovci, Šubičovci, Frankapanovci, napríklad Slovinci a tak ďalej, on ponúkajú pomoc a on začína jedno to územie magnátske zaberať za druhým. Postupne sa mu podarí dostať až do Budína, kde zabera v podstate to šrafované územie, čo je územie teda kráľovského domínia, ktorému patrí, ale stále dlho bude bojovať proti Dragutinovcom, Kunovcom, Boržovcom v Sedmohradsku a najmä dva rody na severe, a to sú Abovci po maďarsky, od sa odvíja Abovská stolica, po slovensky Omodejovci podľa Omodeja Abu, ktorý založil tento rod, mal veľa synov. No a najmä na strednom západnom Slovensku pre nás veľmi známy Matúš Čák Trenčiansky. Takto vyzerá tá situácia pri jeho nástupe v angličtine, ale v podaní samozrejme od maďarskej historiografie územie Slovenska, teda Horného Uhorska, keď už máte práve lands under the direct authority of Hungarian King, čiže tu máte práve to anžovské územie Karola Roberta, ale stále ešte veľa území ovládajú práve tí rôzni magnáti, ktorých on jedného po druhom likviduje, pripája ich územia, buduje tú kráľovskú armádu. Ale ona je dosť menšia, čiže napríklad Omodejovci na východnom Slovensku a podkarpatské Rusy nazývajú veľkú moc. Matúš Čák, on jeho nazýva pán Váhu a Tatier. Po Tatri ide o územie celé povodie Váhu, neobmedzený a v podstate do konca jeho dní sa nepodarí nikomu zlomiť ich moc. No a toto je fotky z rekonštrukcie bitky, jedna z najväčších bitiek v našich dejinách stredoveku, bitka pri Rozhanovciach. Keď mi dávajú, aj minul som dostal od speváka kapely Achsar kvízovú otázku, sme na Sitne mali oslavu, tak mal taký vlastný kvízik, že najväčšia rytierska bitka, a tak som rálo začal menovať rôzne bitky, o ktorých ho nemal šajnu, a bitku na rieke Slaná, a on myslel bitku pri Rozhanovciach, kde naozaj bojovali aj rytieri na koňoch, ako to zobrazuje viedenská obrázková kronika, ktorá trošku inak zobrazuje, ale už sa to blíži viacej obrnenie, čiže Karol Robert z Anžu má dvojitý kríž na svojej zbroji, ale má arpadovské brvná a na svojom teda takomto erbe má aj ľaliu, ktorá je teda francúzským symbolom, Anžovci ju používajú a takto v tejto bitke budú použiť proti Omodejovcom, lenže pozrite vlajka dole, tu používajú tiež aj Omodejovci, Horné Uhorsko. O čo išlo? Takže on teda musí najprv potlačiť moc magnátov, no a takto je legendárna bitka pri Rozhanovciach z roku 1312, kde Rozhanovce vlastne, keď prejete z Košíc ďalej na východ cez tie zvyšky Slánskych vrchov, cez Dargovský priesmyk, tam je teda údolie rieky Horná Torica, už nie som si istý teraz. No a tu sa stretli s vojskom východoslovenských magnátov Omodeja Abu alebo Obodejovcov alebo slovenský Omodejovcov. No v tejto bitke král skoro príde o život, tam ho držia len rad Johanitov a Templárov, ktorí ho bránia.
Avšak v poslednej chvíli prídu na pomoc zbory, ktoré poslali Košice, Slobodné kráľovské mesto Košice, ktoré vždy bude podporovať kráľov, ale aj jednotky spišských Nemcov. Čiže vidíte, že tá kolonizácia, ktorú urobil 40-50 rokov predtým jeho jeho predok v kráľovskej línii, tak až teraz v podstate jedna kolonisti a mestá pomáhajú a zachraňujú bitku tak, že v podstate omodejovské vojsko zaháňajú a rozdrobia. Takto obsadzuje aj východné Slovensko. Matúšak Trenčiansky poslal oddiel 1000 kopíníkov, čiže asi rytierov na koňoch, tak ich berieme 1000 kopí. Posledných, dlho to bol také, že prišiel neskoro na bitku. Posledné teraz, čo číta posledné knihy, čo neviem, Tomáša Kluberta napríklad, Vladimíra Segeša, tak tam už je, že bojovali aj vo vojsku práve omodejovcov. Napriek tomu on stále, Matúšak Trenčiansky, si bude vládu na svojom Trenčianskom hrade, ktorý v tom dobu o čosi menší, lebo túto výstavbu a Žigmund Luxemburský rozostavil Barbarinu väžu, no ale stále si drží formálne úrad Palatína Uhorského a ovláda svoje územie až doteraz. Matej Čák je z maďarského rodu, určite nebol slovenský kráľ, ako si to vymysleli Štúrovci. No a keď zomiera roku 1321, tak v podstate toto územie až potom zabera Karol Robert z Anžu. Zbytočne zväčšujem tento obrázok z toho historického atlasu Slovensko o veku hradov, pretože rozlične veľmi zle. No k 700. výročiu bitky pri Rozhanovciach uvidíme, či ešte nejaké video na YouTube existuje, ktoré ukazuje zábery, kde prišli aj maďarský šermier, aj slovenský z roku 2012. No pre nás to bolo také, že nedávna história, pre mňa, pre vás to boli dávnovek, hej, no takže či fotky, alebo no, trošku pomalší internet, takže asi na to aj kašlem, že ako v podstate nazor, tisícky ľudí, ale väčšinou Košičanov, ktorí teda prišli na tú rekonštrukciu bitky, no ale v podstate aj na tú dobu to bolo jedno z najväčších šermiarských akcií, ktoré tam vtedy alebo do tej doby na Slovensku prešli. Ak by ste chceli zažiť naozaj také veľké, že prídu na 10 tisíc šermiarov sa stretne, tak jednoznačne rekonštrukcie bitky napríklad pri Grimwalde v Poľsku alebo stretnutie vikingských a slovanských bojovníkov tiež na severe Poľska. Poďme ďalej. Karol Robert, keď konečne teda ovláda celé kráľovstvo, tak začína vládnuť fantastickým spôsobom. Toto je, by som to nazval, že vrcholno stredoveké gotický vladár, ktorý naozaj vládne ako správny feudál. No rozmach remesiel, kde budú remeslá samozrejme v mestách, takže on rozdeľuje ďalšie privilégia, Košice, Kremnica majú posilné privilégia, môžu nové remeslá, nové cechy zakladať. Podpisuje Vyšehradskú zmluvu, ktorú si pamätáte z Polsky a Českých dejín, kde ju podpisuje s Jánom Luxemburským, Českým kráľom a Kazimírom III. Piastovským, panovníkom Polska, no kde sa dohadujú na rozvoj obchodu, ochrane svojho obchodu, najmä proti rastúcej konkurencii Rakúšanov a Viedne. Takže takto vzniká tzv. Česká cesta od Trnavy smerom na Moravu a aj tzv. Via Magna, veľká cesta, ktorá ide z Budína do Krakova a prechádza cez Banskú Štiavnicu. Kto by sa nezastavil, vtedy jedno z najväčších miest Uhorska. Takže významná zmluva a doteraz tie zvyšky fungovali. No, ale víte, že ako si volíme politiku, tak sme sa už teraz sa momentálne v tej V4 rozchádzame. Ja si myslím, že aj Poliaci a na základe týchto zákonov, ktoré sú teraz príjmané, budú voliť inak. Uvidíme, čo si zvolíme my po tejto vláde. Vyzerá to dosť zle. A čo aj Maďari, či sa im niekedy podarí Viktora Orbána zvrhnúť, čo asi dosť ťažko. Banictvo teraz zažíva obrovský rozmach. Štiavnica vtedy už sa prejavujú všetky tie prejavy od hlbinného banictva, príchodu Nemcov a naozaj gotický slov Štiavnici ukazuje, ako sa Štiavnica doslova možno až z 10 násobila, že z toho centra medzi Starým zámkom a Nemeckým kostolom ide od Amberského kostola, od Nového zámku až po Hájik a dole až skoro po križovatku, kde nájdeme gotický kostolík Sv. Alžbety. Napríklad Štiavnica mala vtedy dve mincovne, Nitra 2 a Bratislava 2, ale k mincovňu, ktorú dovolí Karol Robert založiť Kremničanom, tak tá od roku 1323 bude raziť najkvalitnejšie mince až do súčasnosti, decka. Totižto oni tu začínajú, teda tá Kremnica bude nepretržite, Kremnická mincovňa bude nepretržite raziť mince, práve na popud Karola Roberta, ktorý vidí vo Florencii, že Florenská republika razí nestrieborné, ale zlaté mince, ktoré oni nazývajú Ducati podľa Ducatus ako knieža florenské, tak používajú tiež ten názov pre Ducati, ale dáva tam svoju anžovskú ľaliu a pre v Kremnici razia takmer z číreho zlata s nejakým obsahom možno
ja neviem, 10-5% striebra, 3% možno elektrónu. Čiže veľmi hodnotné mince, ktoré sa majú rýnať, také tvrdé mene, ktorú naozaj vtedy nenájdete. Možno ani v Anglicku, ale možno iba vo Francúzsku a vo Florencii. A možno v ich Neapolskom kráľovstve. Oni ich nazývajú podľa toho klietku, tej ľalie, podľa Floris, Flora, ako Floreny. Neskôr ich budeme nazývať aj Dukáty. No samozrejme, tam budú raziť rôzne mince. Môžem vám povedať, že ešte posledné, čo razili, boli slovenské koruny. A keď sme prijímali euro, tak bola práve hrozba, že kremnická mincovňa bude zatvorená, pretože nebude mať zákazky, pretože tie euro mince sa razia väčšinou v Nemecku a kade kde inde. Ale našťastie vtedy okrem pár malých krajín dostala fantastickú zákazku na razbu indických rupí. Predstavte si, že malé mestečko so 7 tisíc alebo 5 tisíc obyvateľmi s mincovňou s niekoľko 100 zamestnancami dostane zákazku pre miliardovú krajinu. Takže oni doteraz ich razia, ale už začali raziť aj euromince, aj slovenské robia razbu, majú veľmi kvalitnú výrobu, ale aj pamätné mince, medaily a tak ďalej, čiže preto múzeum je tam. No v tomto období aj sa rozbíja trojpolné poľnohospodárstvo, ktoré som všetkým trom triedám vysvetľoval, čiže takto aj narastie počet obyvateľstva a urbanizácia sa naozaj prejavuje aj v Štianici, v Kremnici, Košici a Žiline, Bratislava, Trenčín. Všetky mesta, mestečka, dediny naozaj rastú. Čiže vláda Karola Roberta je naozaj veľkým mega štartérom, ktorý sem príde. Na obrázku máte hrad Vyšehrad, dnes určite dostávaný, pretože Maďari majú momentálnu tradíciu všetky hrady stavať aj do hypotetickej možno podoby, aj keď ak majú, tak sa snažia do tej podoby podľa nákresov, ale kľudne železopäto, nech tam ide, čo u nás by pamiatkári nikdy nedovolili. Uvidíme po rokoch, nakoľko sa tie veci zachovajú, alebo nie. No a keď nastupuje na trón jeho syn, Ľudovít I. z Anžu, tak jeho 40 rokov trvajúca vláda, jedna z najdlhších stredoveku aj v našich dejinách, mu dá prídomok veľký ako jedinému panovníkovi. No pokračuje rozmach a naozaj tu sú už fantastické veci, keď Uhorsko, podobne ako bude za Matia Korvína alebo za Kolomana I. zažíva naozaj obrovskú, aj mocenský rast, nielen kultúrny. Ľudovít I. mal za manželku jednu dcéru Kazimíra III. A takto sa vytvára personálna únia s Poľskom. A vtedajšie naše takéto dvojkráľovstvo siaha od Baltského more, Jantarových pláží až po Dalmatské pobrežie, kde potom bojujú proti Benátkam. Čo je zaujímavé, tak naša historiografia ho bude oslovať vďaka tomu, že podporuje Slovákov proti Nemcom v mestách. Dôkazom má byť Žilinská listina, tzv. Privilegium pro Slavis, čiže privilegium pre Slovanov. No akí iní Slovania budú na území Slovenska v Žiline bývať? Samozrejme Slováci, ktorí sa sťažovali, že v meste Žilina, ktoré je čisto takmer slovenské, tak v mestskej rade môžu sedieť len Nemci. A preto Ľudovít I. v tejto listine vydáva listinu, v tejto listine vydáva nariadenie, že Nemci musia uvoľniť polovicu kresiel konšelov v mestskej rade pre Slovákov, ktorí tam žijú od pradávna. Takýchto privilegií Ľudovít I. veľký na sklonku svojej vlády vydal viacero a boli aj pre Maďarov v rôznych mestách na území dnešného Maďarska a pre Rumunov na území Sedmohradska dnešného Rumunska. Takže každopádne jedna z listín, ktorá potvrdzuje, že tu jednoducho Slováci rastú, neznamená to, že ten národ by vznikol teraz. Jednoducho sa završila etnogenéza. V slovenčine sa potom vedie napríklad aj Žilinská mestská kniha ďalšie dekády, ale zmienky v slovenčine sa nájdú už napríklad zo zápisov z Bardejova, z Levoče, dokonca aj z Banskej Štiavnice. Takže my máme prvé slovenské slova zapísané v latinských textoch niekedy už z 13. storočia. Keď si zoberiete k tomu, že v 12. storočí ešte Bratislava má na pečati vyrité preslava, civitas, tak to preslava, javne slovenské slovo, svedčí o tom, že jednoducho sú tu tí Slováci. Neprišli, ako možno niektorá nacionalistická maďarská historiografia vysvetľovala, že to sú potomkovia českých kolonistov alebo valašských kolonistov, alebo o chvíľu vám budem rozprávať o bratríkoch. No a takto napríklad aj, ako je zobrazené vo viedenskej kronike, tiež zase niekoľko ľalí, Arpadovské Brvná. Mesto Košice dostáva počas jeho vlády privilegiálnu listinu erbovú, kde je nakreslený erb a preto vlastne dostáva aj nosiča erbu Archaniela a krásne klenoty, ktoré zdobia ten erb a na jeho počas samozrejme tie mesta dávajú si rôzne znaky, preto kde vidíte ľalie, tak to mesto buď dostalo privilegia alebo rozšírili privilegia pre to mesto práve títo dvaja Anžuovci, takže Košice si ich cenia. Takže takisto aj Levoča napríklad rastie ako ďalšie mesta. No a poďme už na armádu Matia Korvína. Nie, ešte nás budú čakať ďalší panovníci, takže poďme ďalej. No čo je problém, keď on zomiera v roku 1382,
Po ňom zostáva vlastne kráľovná druhá jeho manželka, kráľovná Dora, respektíve celá dcera Alžbeta, jedna z dvoch. Tá chce byť korunovaná. Časť šľachty ju aj zvolí za kráľovnú, ale druhá časť nie. A preto roku ju dajú iného panovníka. Preto ja vám ju tu ani nespomínam. Hamba, že prvú ženu tu máme, ale o chvíľu vám spomínam ďalšiu Alžbetu, ktorá bude zaujímavejšia možno a viacej zasiahla do toho vývoja, pretože tejto Alžbete veľmi rýchlo nájdú ženícha, ktorý sa stane novým kráľom a to je nám veľmi dobre známy Žigo, Žigmund Luxemburský, ktorý sme mali niekoľkokrát. No a je to zase ešte viacej 50 rokov panujúci, ktorý prekoná Ľudvíta I. No a on v tom období ako syn Václava, ako syn, pardon, Karola IV., tiež kráľa Václava, čiže Karola IV. Viete, že jeho starší brat vládol v Čechách a aj nemecký cisár, ale neveľmi šikovný a neveľmi lenivý. Čiže preto Nemci sa rozhodnú zvoliť si niekoho a práve to Karol IV. Zabezpečil tak, že ak nie staršieho syna, tak mladšieho syna by mohli zvoliť. A jeho naozaj potom zvolia za nemeckého cisára. Čiže je paradox ten, že Nemci si zvolia nie svojho vlastného, ale v podstate cudzieho panovníka, ktorý síce má nejaký nárok na ten titul, že kurfürsti by si ho mohli zvoliť, ale nedá sa to. No a on si teda berie už takú, že staršie teda Alžbetu z Anžu za manželku, tam sa im naozaj nedarí a veľmi veľké zdravotné problémy má, takže on potom aj v podstate, ona po smrti, on je vdovec, no on si hľada novú manželku a to je Barboru z Celie zo slovinského rodu, ktoré však tedy patrí Uhorsku, Frankopanovcov, vojvodov z Celie. No a ona ako veľmi mladšia od neho, veľmi údajne atraktívna a veľmi, ako to bol, že lascívna žena, ale ako dnes už hodnotia, že v podstate na tie stredoveké pomery ju tam ohovárali v papežskí kardináli, emisári, že ľahkovážna sama rozhoduje vládne, ale my by sme ju dnes brali ako veľmi emancipovanú a silnú ženu, ktorá dokáže vládnuť krajine. Napriek tomu Žigo vládne veľmi zle spočiatku, pretože tá krajina sa opäť dostala do strašných vojen, on sám sa dostáva do niekoľkoročného zajatia a práve chorvátsky a slovinskí šľachtici ho oslobodzujú, takže on preto posilňuje hlavne tú moc ďalších zemanov proti magnátom, doslova rozhadzuje hrady a panstva a drobnej šľachte, ktorá stojí na jeho strane a účastní sa napríklad jeho krížových výprav a bojov proti tým magnátom. Takto rastie aj výrazne početne doslova, že slovenská šľachta, o ktorom napríklad Stibor zo Stibory, Čašovský pani, grofovia zo Svetojura z Pezinka, Svetojanský napríklad z Liptova a tak ďalej. Takže on organizuje samozrejme množstvo vojen, ktoré už ako nemecký cisár musí viesť. Tieto mnohé z nich teda poznáte napríklad križiacké výpravy proti Turkom, ktoré vedie, tak utrpel už v bitke pri Nikopole v Bulharsku veľkú porážku v roku 1396. Je to inak také paradox, lebo on vybaví pomoc Burgundska, kde príde veľká ťažkobrnená jazda, ktorá sa vrhne do bitky proti tureckým janičiarom, strelcom a delám. No a uhorská pechota vzadu vidí, že to vyzerá zle, nedobre, tak oni rovno utečú z boja. Samotný Žigmund Luxemburský sa túto z Nikopolu vlastne uteká a skáče do Dunaja, kde sa skoro utopí a odtiaľ ho vytiahnu Benáčane, benátska galéra, ktorá ho dopraví do Uhorska. Čiže takto Bulhári napríklad strácajú moc, ale napríklad z pohľadu Turkov je to zasahovanie Uhorska a Nemcov do ich osobných sporov, ambícií na Balkáne, ktoré mali. No, samozrejme, oveľa viac si krížový výprav vedie proti husitom, toto sme tiež prebrali, takže viete, že všetky husiti vyhrajú, Žigmund Luxemburský musí utekať zo všetkých bitiek, potom už ani tam sa ich nezúčastňuje a posiela len vojsko, ktoré z takých len rekrútov, ktorých pochytali kadekde na Slovensku. Husiti v zápäti podnikajú také trestné, lúpežné výpravy, no avšak počas nich obsadzujú napríklad Trnavu, ako mesto, to som vám rozprával, obsadení Trnavy, kde vlastne Trnava musí aj tak napriek obliehaniu zorganizovať trh, tak otvorí brány a jednoducho strážceho pri bráne pozerajú, že ty si husita nemôže, že ja útok, tak zatvoria bránu, takže čas husitov si proste na v Seredi alebo kde nakúpi miestne háby a prídu tam ako bežní sedliaci a počas noci, presne ako počas Trojskej vojny, otvárajú brány a husiti obsadzujú. Takisto aj Likavu, dobijú, vypália Levoču aj Kremnicu, niektoré mesta platia výpalné a napríklad na Likave zostanú dlhé, dlhé roky ešte potom ako Žigmund Luxemburský nakoniec presvedčí časť husitov, aby ho zvolili za kráľa a títo aj spravia po bitke pri Lipanoch, no ale po návrate z korunovácie z Prahy zomiera teda niekde tam na Morave, na Slovácku, na Záhori, pri Holíči, no a
tiež, napriek tomu, že mám mladú manželku, nezanecháva žiadnu vládu. Keďže nám to zazvonilo, ale ja rátam, že mám ešte 15 minút, tak vám, decka, dávam vám v pohode, Anetka, viem, že s tebou bol problém, takže je to OK. Dávam vám takú kvízovú otázku, to isté je Bčke aj Cčke. Čo vás, zatiaľ čo som rozprával, pobavilo? Čo vám bolo také, že pozitívne, prekvapujúce, radostné, smiešné alebo pozitívne zaujímavé? Čiže jednu vec, meno, pojem, udalosť alebo nejaký fakt, ktorý ste sa dopočuli a bolo to pozitívne. Dobre, nejakým spôsobom smiešné, zabavné, dobré. Čiže toto mi napíšte. Kto mi nenapíše v tejto chvíli, zjavne hodinu nesleduje a dostane samozrejme absenciu. Toto je jedna z dvoch výziev. No ja ďalej pokračujem, keďže nám sa hodina nahráva. Živo Luxemburský je veľmi silne spojený s našimi dejinami a napríklad aj Bratislavský hrad, ktorého podobu v podstate utvoril aj on, pretože dovtedy bola tu iba jedna väža, on dostával ďalšie väže, ktoré boli inak trošku nižšie a napríklad uhorské korunovačné klenoty mal v jednej z týchto väží, neviem presne, ktorú Blavaci ma opravia, ktorá sa nazýva Žigmundová väža. Takisto vybudoval mocné opevnenie, pretože tam hrozili útoky či Nemcov, Rakúšanov alebo Husitov. Takže vytvoril veľké opevnenie, z ktorého dnes už len vidíte niekoľko múrov, možno až z 18. storočia, ale zostala zachovaná táto gotická brána, Žigmundová brána, kde je od mosta SMP, od centra teda, môžete pekne prejsť po vlastne týchto zámockých schodoch, hej, jediných, ktoré tu máme. Inak dookola musíte tými uličkami popri Národnej rade ísť, je to komplikované. No každopádne, keď napríklad naši šermiari riešili, že teda aké obdobie a chceli mať aj strelbu nejakú, ale pritom hutný stredovek, tak v podstate Žigmund bol perfektný, pretože vládne 400 rokov, 40 rokov, pardon, 50 rokov, aj Bretty, ospravedlňujem sa za ne. No a naozaj tu na Slovensku v podstate, keď aj napríklad išiel na Kostnický koncil, viete, že tam on pozval Jana Husa z Husinca a riešili tam otázku dvojpápežstva, trojpápežstvom v podstate, tak on sa snažil tieto veci riešiť a práve ukazuje aj Kostnická kronika, kde zapisoval ten kronikár, že ako prichádza sprievod Žigmunda Luxembursko a popisuje aj erby a mená a krajiny pod jeho šľachticov, ktorí ho sprevádzajú a presne popisuje tieto korunné krajiny na fantastické už teraz rano renesančné malbe Albrechta Dürera, kde má rytierov z nemeckých krajín, z českých krajín, z Luxemburska samozrejme, ale potom idú šľachtici z Dolného Uhorska a popisujú hlavne také maďarské a chorvátske rody. A potom prichádzajú teraz doslova páni milites del Windisch Lande del Hungária, čiže také latinsko-nemecké, prichádzajú zo slovenských krajín Uhorska a popisuje tento erb. A práve erb v tejto verzii samozrejme nie je zelená modré kopce a reverzné farby, pretože vieme, že ten kríž je väčšinou strieborný, si vybral Ladislav Vrtel, keď robil v roku 1990 nový návrh, nového dizajnu pre náš starý, starodávny, vlastne stredoveký erb, ktorý by mal byť novým štátnym a doteraz je štátnym znakom Slovenska. Čiže ak niekto sa bude pýtať, odkiaľ presne ten dizajn, tak môžete povedať z čias Žigmunda Luxemburského, keď zjavne Slovensko prvýkrát má nejaké, nie samostatné, ale dá sa povedať, že delené, oddelené územie, ktoré vyzerá byť ako samostatné. Takže toto je zaujímavé a napríklad je nie teda prekvapujúce, že počas jej vlády bežne sa píše po slovensky v mnohých mestách a je tam samozrejme taká archaická stredoveká slovenčina. No po jeho smrti teda tiež riešia, čo ďalej. Našťastie už sú nejaké dohody, pretože on ako Luxemburgovec je viazaný Vyšehradskou zmluvou. No a keďže šľachta nechce, tak volia na chvíľu nového panovníka, a to je rakúskeho kniežaťa. Prvýkrát v dejinách volíme Habsburga. Toto bude také, že na krátko, na chvíľu, oni sa vrátia dvakrát ešte. No Albrecht Habsburg chce vládnuť ako naozaj super panovník, ktorý bude vládnuť v podstate na tomto území statočne, a keďže vtedy hlavne južné územie Uhorska sú pod veľkým tlakom Osmanskej ríše, tak Albrecht Habsburg sa vydáva do bojov proti Turkom a tam zomiera veľmi rýchlo. Na trón následne je volený ďalší panovník a ten presne podľa Vyšehradskej zmluvy už nie je Rakúšan, ale bude poľský, poľsko-litovský mladý král Vladislav I. Jagiellonský. Čiže pekne nám to ide tá dohoda medzi Piastovcami poľskými, Luxemburgovcami a Anžovcami, kde v podstate najbližšie k ním sú príbuzní Jagiellonci poľskí.
Táto únia by mala krásne výjsť, lenže nevychádza, takže on síce tu ako bradatý, ale naozaj skôr tento Matiejkov, Janov Matiejkov obraz, chýba mi tu veľká časť obrazu, kde Vladislav I. Jagiellonský vedie uhorské vojsko do boja proti Turkom a v bitke pri rieke Varna na plážach, takisto pri Čiernom mori, padne, kde naozaj majú tretinovú armádu. Zase sa ukazuje, šľachta odmieta ísť do boja a Turci majú obrovskú prevahu, preto na povzbudenie bojovej morálky kráľ ide na čele, dá si dole príľbu a ako hrdinský rytierský kráľ ide v ústrety istej smrti. No a tu padá a zomiera. On však panovníka, on však svojho nejakého následníka trónu žiadneho nenecháva. No a preto sa to začína komplikovať, pretože Albrecht Habsburský, predtým ako zomrel vládne pár mesiacov, tak on stihol so svojou manželkou Alžbetou, ktorá má teda korene alebo teda príbuzenstvo práve k Anžujovcom a Luxemburgovcom, stihne otehotnieť. Zatiaľ, kým vládne Vladislav Jagiellonský, tak túto kráľovnú vdovu Alžbetu v podstate nevyháňa, on normálne ona si žije na svojom hrade niekde v Budíne a ona je tehotná a ona porodí. Lenže porodí chlapca už teda po pohrebe svojho otca Albrechta Habsburga a medzi tým, kým on sa narodí, tak zomiera medzi tým vládnúci Vladislav I. Jagiellonský. Žiadna komplikácia, že? Ale je to tak. Tu inak na obrázkoch máte zobrazené práve hrady, ktoré husiti buď vypálili, dobili Levický hrad, Likava a práve Kremnica. No a ešte som ukázal Bardejov už len v podstate, aký rozvoj za gotiky a ranej renesancie zažíva. No a ja mám ešte nejakých 8 minút, ak to rátam, skontrolujem, že či mi aspoň Dčka píše. V tej istej chvíli kontrolujem aj, či mi píšu ostatní. Áno, tuto si ja musím dať takéto srdiečka pre zmenu, aby som ja videl, že ste mi začali komentovať, pretože dám vám o chvíľku ešte jednu otázku, takže si potom prečítam, takže to bude zaujímavé. No áno, tá Barbora bude ešte zaujímavá, takže naozaj to stojí za to. Odporúčam historickú revi, kde sa tomu venovali nedávno, pred pár mesiacmi možno, a o nej presne písali špeciálny článok. No ale čo začína, toto ja nazývam uhorské, alebo možno dokonca, že slovenské Game of Thrones, hra o tróny, pretože tak zamotaný boj o moc je v podstate už unikátny a naozaj človek by sa čudoval, čo sa tu všetko dialo. Takže kráľom sa mal teda stať Albrechtov syn Ladislav Pohrobok, ktorý sa teda narodil v roku 1444 po smrti svojho otca, ale hneď prežil aj rovno vládu Vladislava Jagiellonského, ktorý zomiera v bitke pri Várne. Lenže on je ešte bábetko, je maličký chlapček, takže je samozrejme nemožné, aby on mohol vládnuť. A preto do roku 1453, kým vidíte, že on má teda 6-9 rokov, kým oni povedal, že už 9-ročný môže vládnuť, tak šľachta zvolí za regenta, čiže správcu kráľovstva, ktorého má zároveň chrániť Jana Hunyadyho. To by bola výborná voľba, pretože Jan Hunyady, samozrejme aj v anglických prameňoch bude sa používať maďarský prepis, na čo sa hnevajú Rumuni, pretože hrad Hunedoara je v Rumunsku a určite etnicita maďarská nie je potvrdená u Hunyadyovcov. Čiže kľudne môžete ho nazvať Johan Jan Hunyady, bezprvo slovenský prepis, multietnický pre Uhorsko. Jan Hunyady je fantastický bojovník proti Turkom a až do roku 1456 a 51 neutrpí žiadnu porážku. V bitke pri Belehrade napríklad, oni dobijú, oslobodia Belehrad vo fantastickej bitke a dobijú ho na niekoľko rokov. On ako fantastický hrdina jednoznačne zvolený, že on tu bude parádny. Lenže Jan Hunyady je reprezentantom tých magnátov. Takže čo pre magnátskú moc v Uhorsku bude ideálne? Zbaviť sa tohto nemluvňaťa, tohto batoľaťa a možno si konečne zvoliť uhorského kráľa. Takže preto matka Ladislava Pohrobka, či tá kráľovná vdova, kráľová matka Alžbeta, už druhá teraz Alžbeta, ktorú máme, rýchlo organizuje v podstate veľkú akciu na to, aby sa Pohrobok Ladislav jej syn nedostal do rúk Hunyadyovcom. A preto si veľmi rýchlo uteká z Budína, berie so sebou, so svojím sprievodom kráľovskú pokladnicu, klenoty a korunovačné klenoty, ktoré sú inak okrem koruny všetky v Budíne, ale konkrétne táto svetoštefanská kráľovská koruna, ktorá nie je od svetoštefana, ale čias niekedy až z 12. storočia, každopádne ju treba, by ho mohli korunovať, treba. A ona je na hrade Vyšegrad. A pod ním, ak ste si videli ten hrad, tak tam je vlastne tečie Dunaj a je tam také strmé bralo.
Takže ona v jednej komnate to bolo ukryté, no a tam sa vlastne dostala služka tejto kráľovnej Alžbety, asi aj zviedla stráže, možno im doniesla víno. A teraz tej komnaty, ako prepašovať kráľovskú korunu, ona jednoducho ju zašila do periny alebo do nejakého vankúša a liezla lanom v podstate z tohto hradu, kde ju čakala nejaká loďka, a na druhom brehu ju čakali samozrejme už konia a ostatní. No ale ako ona teda zliezala ten kopec a ako to padlo, tak tá koruna jej padla na zem. A keďže tá zlatý krížik, to zlato je pomerne meký kov, tak sa ohol. Vy by ste ho mohli ohnúť naspäť, ale keď cín ohýnate naspäť do pôvodnej polohy, tak ho zlomíte. Takže nikto sa odtedy toho krížika nedotkol, aby náhodou ten zlatý krížik sa neohol, ako nezlomil, ale odtedy tá koruna maďarská, už nie samozrejme uhorská, má tento krížik takto naklonený do boku. No a čo sa deje? Samozrejme, jeho teda ona dá korunovať. Samozrejme, tak ako pri tom huňady sa hnevá, však my ho chceme chrániť. Lenže ona sa ich bojí a preto si za tie peniaze z ukradnutej pokladnice najíma českého šľachtica, bývalého kališníckého člena pánskej jednoty bojúce proti husitom Jana Iskru z Brandýsa. On vytvára z tých peňazí veľké žoldnierské vojsko pre tých bývalých husitov, ktorí nevedia za 20-30 rokov vojen sa inak živiť iba bojom, vraždením, zabíjaním. A oni prichádzajú na Slovensku v veľkých počtoch, naberajú tu ďalších svojich žoldnierov a oni sa medzi sebou nazývajú bratia. Pamätáte si na tábor a tie tábory ľudu? Tak presne ako sa nazývali sirotkovia, tak tu na Slovensku sa budú zvať bratríci. Sú to potomkovia husitov, bývalí mladí husiti, ktorí však naberajú aj Slovákov, Rusínov, občas aj Maďarov, ale výrazne tam cítiť český a slovenský živel. Toto jeho bratrické vojsko alebo Iskrovci ovládajú celé Slovensko a keďže kráľovské mesta už od čias Barbory z Celie, manželky Žigmunda Luxembursko, čo som nespomínal, podporujú kráľovnú, tak takisto aj Banská Štiavnica. Vrátim sa k Žigovi. Žigmund, aby sa zališkal svoje mladé, atraktívne hotčik kráľovnej Barbore z Celie, tak jej daruje 200 hradov a 30 kráľovských miest. Toto som vám spomínal, že fantastické niečo. A oni z tohto samozrejme kráľovné financujú si ten svoj boj. No a na toto napríklad aj mesto doplatí, keďže zase aj Štiavnica podporuje kráľovnú Alžbetu, tak napadnú nejaký sprievod nejakých huňadijovcov, no a im sa prídu pomstiť v roku 1444 dve vojska, a to sú páni Levíc, Ladislav Čech z Levíc, a druhé vojsko je vojsko ostrihomského arcibiskupa Šimona Rozgoňa. Počujete tie mená zaujímavé? Už to nie je vyslovene, že latinčina, alebo maďarčina, alebo nemčina, už je to také international, alebo zároveň také, že aj slovanský, alebo český živel. Každopádne Rozgoňovci boli zo slovenského starošľachtického rodu, no a Čechovci už len podľa toho priezviska môžu byť potomkovia niektorých z týchto bratrických rodov alebo nejaké české šľachty bojúce za Žigmunda Luxembursko, ktorí dostali Levice. No a Štiavnica vtedy je zničená požiarom, potom je zemetrasenie, teraz neviem, či som to správno chronologickom poradí povedal, no a následne mesto dobijú, vypália, zničia hrad na Glanzenbergu, zostala len tá spodná osada Štiavnica. Štiavnica nanovo je vybudovaná. No ale zničené sú náš príklad, naše privilegia. Počas týchto bojov, kde sa naozaj odohrajú rôzne šialené veci, tak sa odohrá legendárna bitka pri Lúčenci v roku 1451. Tí, čo ste Lúčenčania, tak na Dopatovou máte vlastne tam, kde je tá napojka na hlavnú cestu na Rimavskú sobotu alebo na Zvolen, tak máte ten starý tzv. Šibeničný vrch. Tam stal kedysi v tomto období malý kláštor, kde práve sa ukryla jednotka asi 500 Iskrových bojovníkov, ktorí ustupujú pred veľkou nejakou 20-tisícovou veľkou armádou Jana Hunyadyho. No a oni v podstate rýchlo stihli vyslať posla na sever niekde k Žiline, kde vtedy Iskra bojoval. No a on stihol prísť asi za 2-3 dní do Cvala cez tie hory, dal Iskrovi vedieť, ktorý vyrazil s jednotkou asi teraz neviem, či koľko, či 5000 asi rytierov mal, ale ani to možno nie, možno aj menej. Možno nejaká 1000 alebo 1500, nie som si istý, na budúce vám poviem presné počty. Každopádne však 20-tisícová hunyadijovská armáda celý týždeň obliehala tento kláštor, v ktorom sa bráni 500 iskrových bojovníkov, husitov, celý týždeň bez vody, hrdinským bojom, až tak, že keď v podstate už nakoniec sa idú vzdať, lebo už im nastrúha koli, že ktorý všetkých napichne na koli, to robí hunyady, tak vtedy dorazí iskrovo vojsko tých tisíc alebo koľko niekoľko tisíc rytierov, teda bratrikov zautočí na tú obrovské hunyadijovské vojsko. Tých zvyšných preživších 100 iskrovcov z kláštora vyrazí tiež, no a hunyadijovci sa dajú na otek. Fantastické víťazstvo z pohľadu
českého a slovenského nacionalizmu vlastenectva z 19. storočia. Podľa Romanu Valgata napríklad, alebo proti všem, je Česi a Slováci porážajú nemecké a maďarské šľachtické vojska. No, nám sa končí hodina, takže my na budúcu hodinu budeme hovoriť o tom, ako skončili tieto vojny a koľko sa reálne dožil Ladislav Pohrobok a ako bude vládnuť Matej Korvín. No a my týmto pádom ukončíme hodinu a Jagelovcov a bitkou pri Mohači, čo bude posledná hodina k uhorským dejinám. Ja týmto pádom vám oznamujem, že na budúci týždeň vám oznámim termín testu, ktorý si určite napíšeme ešte pred Vianocami. No a dávam poslednú otázku pre vás, vysvedel, koľko vydržali dokonca tento štvrtý blok, respektíve Bčka, Cčka doteraz. Keď ste mi písali pekné veci, čo Andrej asi nepočul, že ste mi mali napísať pozitívne veci, tak teraz mi napíšte negatívnu, smutnú, tragickú vec, ktorú ste tu počuli počas celej hodiny. Týchto bolo strašne veľa, takže napíšte mi ešte poslednú slovo, poslednú vec, aby som vedel, že ste z hodiny neodišli. To isté Bčka, Cčka robí teraz. Buď v Teamse, alebo na Facebooku, kde som vám toto video zavesil. Dobre, to je z mojej strany všetko, decka, takže prajem vám pekný deň a tí, ktorí to pozerajú neskôr na YouTube. Takže držte sa a stay safe and negative in thoughts and positive in minds and go vaccinated. Bye bye.